Môže mi niekto vysvetliť, prečo to klesá? Pán premiér, to ťažko povedať, ale doteraz sa to vždy nejako ututlalo. No, tak to povedzte. Čo? Starnem. Nie, nie, vy, kdeže, to ani náhodou. Ale áno, už to nie je to, čo to bývalo. Nie, len to povedzte, nie, povedzte to. Už to nie je to, čo to bývalo. No to vám veľmi pekne ďakujem. Ale vy ste povedali, aby som to povedal. A keby som vám povedal, skočte z okna. Vykonám. Tá vaša nechutná servilnosť. OK, tak inak. Už nevyzerám tak dobre, ako kedysi. Nie. Čo? Nie. Opúšťam vám. Ženská voličská základňa. Čo? Keby ste boli 50-ročná žena. Hm? Dali by ste mi. Čo? Ale pravdu. Tak ja si to... Dobre, neviem, ako si predstaviť. Takže nie? A zase, keby ste na tom trvali. Ja som síce skôr na ženy, ale... Tak vedel by som sa prispôsobiť. Zasratý vriťoles.